Krasnovského potradia, ktorý si vyslúžil zo pár takých prívlastkov ako že nacista, fašista, rasista a neviem čo ešte možné, kvôli jednému jedinému činu, že som sa odvážil so svojím súkromným vlastníctvom naložiť tak, jak mi to ústava umožňuje, takže som to daroval pánovi Kotlebu. Stalo sa, jak sa stalo, robili sme, čo sme robili. Snažili sme sa nie jeden rok, nie dva, dosiahnuť určitého cieľa na našich pozemkov. Snažili sme sa všelijakým štýlom. Papierami, dohovormi, všelijakými odvolávaniami sa na určité úrady, ktoré s tým mali nejaké dočinenia. Nič sa nestalo. Jak sa udial tento čin, čo som daroval tieto pozemky, už naraz každý jeden sa snažil okolo nás motať, že prečo ste to tak urobili, prečo ste neurobili onak, prečo sa snažíte dávať dokopy vy ako veľký Maďar s veľkým Slovákom, či vám to není hanba. Nie je mi to hanba. Lebo dávno už nie je o tom na Slovensku, že či Maďar alebo Slovák. Jedna vec, ktorá sa nedá vytknúť cigáňom, je to, že oni nediskriminujú. Môže byť Slovák, Maďar, Poliak, Čech. Je to jedno. Nech je biely, nech je gačo. Toho treba okradnúť, zbiť, zmlátiť a čo ja viem, čo všetko. Bolo to odprezentované aj v celovečernom filme menom Cigán. Možno, že ste to aj pozerali. Ja sa vás pýtam na jednu vec. Čo vám môže kto urobiť? Zoberú vám 400-eurový plat. Čo sa vám stane? Nájdete ďalšiu robotu za 400 eur. To hľadáte nádej. A je možno viacej dostanete, keď pôjdete na sociálny úrad. To je jedna vec. Druhá vec. Jedna jediná vec je, čo máme a čo má cenu pre každého jedného. A tí, ktorým sa tu nás stalo to, čo sa stalo, oni to veľmi dobre vedia. Že cena je len, čo niečo stojí. Je to život. A je to na vás, na všetkých, že ako ten svoj život prežijete. Či dôstojne, alebo ako vodchákovia, že sa budeme niekomu tlačiť do zadku, že by nám neublížili. Lebo o to sa jedná. Každý povie, že toto, hento, tamto. Áno, skloníme hlavu a budeme pritakávať. Hej, dokedy? Dokedy? Toto chcete? Len pritakávať. Sčítanie ľudu. 650 000 Rómov na Slovensku. Čo možno sa priznala polovica. Možno polovica sa priznala, že je Rómov. Koľko ešte peňazí bude musieť výjsť vydané na podporu týchto ľudí? Z čoho oni vychovávajú? Deti. Okradnú, vypília, surový strom vypília, vrátia vám drevo a povedia, že je vec vrátená. Ukradnú vám televízor, vrátia vám rozbité, vec vrátená. Teraz ešte toto treba dotiahnuť, že ukradneme vám syna, zabijeme, vrátime vám telo, bude to v poriadku. To sa stalo v tomto prípade tu. Myslíte, že toto treba tolerovať? Toto je to, čo chceme v tomto štáte. Toto chcete. Všetci. Ja na jedno vás prosím. Porozmýšľajte, veľmi dobre porozmýšľajte. Veľké peniaze idú dávať na týchto našich občanov. Keď nebudú naložené tak, jak majú byť naložené, budeme sa veľmi obávať. Veľmi sa budeme obávať. Lebo oni zatiaľ len máličko nás okradnú všetko, čo máme. Cigáni, o cigáňoch rozprávam. Lebo oni nekradnú veľa, len máličko. Ale to každý deň. To každý deň. Sú v médiách prezentované ploty. Že kto je za plotom? Bielý alebo čierny?
Kto? Z koho? Také sú otázky dané. Prečo? Ale nikto nedá otázku, že prečo ten plot bol postavený. Že sa báli tí ľudia, alebo mali snahu, že viem vnukovi ukázať, že v mojej záhrade sa dá dopestovať jedno jablko. Lebo dovtedy, kým plot nebol, nevedel to ani ukázať. Lebo tí, ktorí nekradli, lebo deti sami išli tam, pritom matka ich poslala, že choď, bude kompót na obed z jablok opadaných, alebo pozbieraných, alebo zotrasených. A poslali. Ale keď už prídu na políciu, tam už, tak chlapec sám išiel tam. Ja, nikto ho tam neposielal. Veď toto je na dennom poriadku. Prídete na políciu, prídete na súd, na súde tresty, výchovné tresty. Nič na 10 mesiacov. 2 mesiace na 10 mesiacov. Lebo to je výchovný trest. Vychovávame, delikventov vychovávame. Alebo koho? Že oni za to nedostanú. Tak to kde sme? To je jedna vec. Ďalšia vec, ktorá sa toho istého týka, keď začnete vymáhať tie peniaze, tak povedia, že tí dotyční nemajú len 16 alebo 17 rokov. Majú ale 2 alebo aj 3 deti dokonca. Na súde, kým je trestnoprávny, zodpovedný, tento dotyčný, tak tam príde s matkou, že on je ešte maloletý. Ale keď treba ísť na sociálny úrad, kde treba poberať sociálne dávky, tam ja už som rodič, ja musím vychovávať, ja do školy nemôžem ísť sa učiť, že by som bol právoplatným členom tejto republiky, lebo